novinách Mihor Nitrianske noviny. Boli ste šikovní a získali ste prvé miesto. A pamätáte si, čo ste vyhrali? Tréning s Kuckom. Presne tak, tréning s Kuckom. Bohužiaľ, kvôli korone to až do dnešného dňa nebolo možné. Lebo však viete, aká bola situácia, nemohli sme nikam chodiť. Ale práve dnes je ten deň, kedy teda budete trénovať. Dúfam, že ste všetci pripravení a... Nie. Jakže nie? Budete, ale pripravení. Tak naberte silu, poriadne toho nášho futbalistu prevetrajte. Ešte zo pár slov by som chcela poprosiť pána Malenera za spoločnosť Broze, pani Manovú za noviny Mihor Nitrianske noviny, rovnako aj pána Bira za futbalový klub a následne aj pána Kucku. Ďakujem. Krásne ďakujem, asi mikrofón nepotrebujem. Bol som vojak, to znamená, že ma aj tak počúvať. Dajte pozor na jeho kolená, veľmi drahé sú, nie, prosím vás. Ale je to tak, že ťažké časy, minulý rok bol veľmi ťažké tiež pre vás, tiež, nie, malo škola a tak ďalej. Ale teraz máme takú mocnosť a evidentne, že držíme slovo a robíme teraz ten tréning. A trošku behať je dobre a vplniť ten cieľ, ktorý mám v živote, to. Teraz môže cez šport, je to veľmi dobre možné. A ďakujem veľmi pekne, Juraj Kucka, že je taká možnosť a že môžu tí mladí ľudia trénovať. Ďakujem veľmi pekne. Tak ja by som vás rada privítala aj v mene Hornonitrianskych novín. Decka, vy ste vyhrali v úžasnej súťaži tento fantasticky vysnívaný tréning tuto s pánom Kuckom. Minulý rok to dopadlo, ako to dopadlo, dostali ste síce iba nejaký šek alebo nejakú stupenku na toto a konečne to môžete pretaviť na skutočný tréning, takže držím vám palce, užite si to, čo to bude dať, lebo takúto možnosť už možno nikdy nebudete mať, takže prajem vám krásne trénovanie a ďakujem ešte raz firme Broze, firme Meridian a takisto pánovi Kuckovi za to, že tento deň môže byť dneska pre vás. Ďakujem. Áno, tak ja vám chcem pogratulovať, že ste to vyhrali. Vidím, že vás je tu dosť veľa. Pevne verím, že v našom klube vás bude ešte viacej. Robíme všetko preto, aby ste mohli trénovať, tak ako aj my, keď sme boli deti, sme mohli trénovať. V dnešnej dobe to nie je ľahké prinútiť deti k športu. Na to sú vaši rodičia. Dúfam, že vás vedú pevne k tomu, aby ste sa dokonalovali a na tie tréningy chodili. Dúfam, že si dnešný tréning s Jurím užijete, zabavíte sa a po letnej sezóne budete v plnom počte na tréningoch. Tak, chalani, ahojte. Ja som rád, že som tu, že konečne v tej dlhej dobe môžem splniť to, čo som zľúbil. A určite teším sa strašne na ten tréning s vami. Užijeme si to, verím, že si dobre zahráme, zatrénujeme, že budete spokojní aj vy. A potom si pokecáme ešte chvíľku a možno sa uvidíme ešte niekedy neskôr. Tak ja vám gratulujem ešte raz k výhre a môžeme ísť na to.